Vítam vás v Blenderi. Toto je tutoriál Blender pre 3D tlač. Po otvorení Blenderu vidíme základnú scénu. Máme tu kameru, svetlo a takisto základný objekt, teda kocku. Vľavo vidíme tzv. Toolbar, ktorý si vieme zapnúť a vypnúť pomocou tlačítka T na klávesnici. Vpravo vidíme všetky objekty, ktoré sa nachádzajú na scéne v stromčekovom zobrazení. Pod tým vidíme okno Properties, z ktorého nás najviac bude zaujímať skratka Scene a takisto Modifiers. A úplne dole máme Timeline, ktorú by sme využívali, ak by sme pracovali na animáciách, takže to pre nás nie je dôležité. Keď stlačíme klávesovú skratku N, otvorí sa nám ešte jedno skryté vyskakovacie okno. V tomto okne nás najviac zaujíma možnosť Item, a teda konkrétnejšie lokácia, rotácia alebo zväčšenie našich objektov. Toto okno zatvoríme takisto skratkou N na klávesnici. Čo sa týka navigácie, 3D poľa vieme priblížiť alebo oddialiť pomocou kolieska myši. Takisto vieme rotovať, keď stlačíme koliesko myši. A taktiež sa nám veľmi zíde pohyb horizontálne a vertikálne, ktorý dosiahneme stlačením tlačidla Shift a rotáciou myši, alebo stlačením tlačidla Control a takisto rotáciou myši. Tieto základné klávesové skratky avšak môžu byť v momentálnej verzii Blenderu jemne rozdielne, preto vám teraz ukážem, ako si viete nastaviť klávesové skratky, ktoré používam ja. Pôjdete vľavo hore do Edit, následne kliknete na Preferences, potom zídete na Keymap a nájdete si pod View 2D možnosť Scroll Right, Left a Scroll Down a Up. Kliknete na to a následne vykonáte klávesovú skratku ako chcete. Teda pri Scroll Right držte Ctrl a pohnete kolieskom smerom nadol. Takisto si nastavíte tieto 4 skratky. Takisto je dobré si nastaviť aj krok späť a vpred na myšku, pokiaľ máte myš s 5 tlačidlami. To si vyhľadáte pod názvom Undo a Redo. Následne si uložíme Startup File cez File, Defaults a Save Startup Files. Teraz si ukážeme rôzne módy, ktoré Blender obsahuje. Keď prejdeme myškou vľavo hore, tu nájdeme nápis Object Mode. To znamená, že momentálne sa nachádzame v Object móde, v ktorom vieme presúvať, zväčšovať, rotovať objekty, ale nevieme ich nejako komplexnejšie upravovať. Na komplexnejšie úpravy slúži Edit Mode, v ktorom môžeme upravovať jednotlivé body, ktoré nazývame vertexy alebo vertices, prípadne hrany, edge alebo faces, teda plochy. Takisto vidíme, že po vstúpení do Edit módu sa nám v našom toolbare objavilo kopec ďalších možností. Keď prejdeme myškou na ktorúkoľvek z nich, tak sa nám ukáže názov a takisto krátky popis toho, čo robí. Tak ako som spomínal pri ostatných, tak aj pri týchto platí, že na nich máme klávesové skratky. Teda je ideálne ich používať. Teraz teda prejdeme myškou hore, vedľa Edit módu vidíme 3 možnosti selektovania. Sú tam Vertex, Edges a Faces. Klávesová skratka na tieto tlačítka sú 1, 2, 3. Nie ale tie na numerickej klávesnici, ale tie nad klasickou klávesnicou. Zvolíme si teraz možnosť Faces, teda 3. Následne označíme jeden z našich faceov a klikneme tlačítko Extrude, teda Ečko na klávesnici. Vidíme, že pri pohybe myškou sa nám vytvorila nová stena, ktorá akoby vyrastá z našej kocky. Ďalšia možnosť v toolbare je Insert Faces. Klávesová skratka je písmeno I. A následne pri pohybe myši vidíme, že sa nám stena zmenší smerom do seba. Ďalší tool je Bevel. Klávesová skratka je Ctrl B. Následne pri rotácii kolieska myši si vieme nastaviť počet hrán, ktoré nám vzniknú a pohybom myši určujeme rozsah. Ďalší nástroj sa nazýva Loopcut. Klávesová skratka je Ctrl plus R. Pomocou rotácie kolieska určujeme počet rezov, ktoré vykonáme. A samozrejme myškou to potvrdíme. Po potvrdení nám dovolí Blender vybrať si pozíciu rezov na ploche. Prípadne môžeme kliknúť pravým tlačidlom na myške a rezy budú vycentrované v strede. Ďalší nástroj je nožík alebo knife. Klávesová skratka je K a tento nástroj používame na voľné rezy skrz naše steny. A teda klikaním vytvárame rezy a následne to potvrdíme Enterom. Ďalší zaujímavý tool, ktorý máme, je Edge Slide. Na tento je klávesová skratka dvojité stlačenie G. Tento nástroj nám dovolí posúvať hrany po faceoch.
teda edge po faceoch. Teraz sa vrátime do objekt módu použitím tlačidla tabulátor, ktoré nás stále hodí na mód, ktorý sme mali predtým zapnutý. Prípadne môžeme použiť Ctrl plus tabulátor a to nám zobrazí všetky módy, ktoré sú k dispozícii a vieme veľmi ľahko medzi nimi prepínať. Teraz poďme skúsiť aplikovať tieto vedomosti a vymodelovať nejaký základný tvar, základný model, napríklad drevený plot. Vrátime sa do objekt módu, vymažeme všetko, čo sme vytvorili pomocou Select All, teda klávesová skratka A, následne stlačíme Enter. Ako základný tvar si zvolíme cylinder. Vo vyskakovacom okne, ktoré si rozklikneme, si do kolónky Vertices dáme číslo 5. Máme teda cylinder, ktorý má 5 strán. Teraz prejdeme do Edit módu a odznačíme všetky hrany, ktoré máme označené. Ako pohľad, pomocou skratky bodkočiarka, si zvolíme front pohľad. A ešte si potrebujeme upraviť shading. To spravíme tak, že klikneme tlačidlo Z na klávesnici, alebo teda Y pri QWERTY klávesnici a zvolíme si možnosť Wireframe. Toto isté nastavenie sa dá meniť aj vpravo hore, tu kde vidíte tie guličky. Teda gulička úplne vľavo je tento náš pohľad, ktorý teraz máme, a napravo od nej je ten, ktorý sme mali predtým. Sú tam ešte zvyšné, ktoré sa ale zvyknú používať na rendrovanie a to my teraz nepotrebujeme. Takže teraz, keďže máme tento wireframe mod, vidíme cez náš objekt a vieme si zľahka potiahnutím myšky označiť všetky vrchné body. Následne klikneme tlačidlo G a potiahneme myškou dohora. Takisto zvolíme možnosť Y, aby sa nám náš cylinder zväčšoval iba smerom po Y-ovej osi. A chceme ho dosiahnuť tak, aby mal dĺžku dreva, ktoré vieme použiť na výrobu nášho plotu. Následne, keď sme spokojní s tým, ako vyzerá, ostávame v Edit móde, označíme si ho celý pomocou Ačka a potom pomocou Shift D si ho duplikujeme. Klikneme tlačidlo X, pretože chceme, aby sa tento duplikát pohyboval po X-ovej osi a presunieme ho do vzdialenosti, kam ho potrebujeme. Teraz potrebujeme pridať horizontálne drevá. Môžeme to spraviť napríklad tak, že si duplikujeme jedno z našich driev. Označíme ho pomocou skratky L. Pomocou tejto skratky označíme všetky spojené body, čo v našom prípade znamená, že označíme jedno z týchto driev. Následne toto drevo zduplikujeme a posunieme po X-ovej osi. Potom klikneme na klávesnici R na rotáciu a zvolíme si os rotácie Y. A na klávesnici napíšeme hodnotu 90. Potvrdíme Enterom. Následne pomocou bodkočiarky si zvolíme pohľad spredu a využívame funkciu G ako grab alebo uchopiť po slovensky. A takisto funkciu scale po x-ovej osi, aby sme ho umiestnili tak, ako chceme. Keď máme jedno drevo umiestnené, môžeme ho zduplikovať a umiestniť zvyšné podľa počtu, aký chceme. A takto sme si vytvorili úplne primitívny plot. Teraz si tento náš model hodíme do Prusa Sliceru. Prejdeme vľavo hore, zvolíme možnosť File, Export, STL. Export Scale necháme na 10, alebo teda zadáme tam hodnotu 10, ak tam nie je. Takisto zvolíme možnosť Selection Only. Sice v tomto prípade je to jedno, keďže máme iba jeden objekt, ale do budúcna je dobre si to zapamätať, že volíme túto možnosť. Následne klikneme Export. Teraz prejdeme do programu Prusa Slicer a importneme si model. Tu si vieme voľne zmeniť veľkosť, ako chceme. Napríklad, ja chcem, aby tento plot mal po x-ovej osi 10 cm. A takisto ho chcem tlačiť tak, že bude ležať na zemi. Teda zvolím rotáciu po x-ovej osi o 90 stupňov. A nechám to slicenúť. Vidíme, že náš model je funkčný a už len pridáme potrebné podpery a môžeme tlačiť.